Ahojte, moje meno je Mišo Palko, som z Kasovie Realitas. Dnes som si pre vás prichystal niečo nové. Ide o reštauráciu v centre mesta. Máme odomknuté, tak poďme sa pozrieť. Reštaurácia má užitkovú plochu 225 m štvorcových. Skladá sa z dvoch podlaží, aktuálne sa nachádzame v hlavnej časti reštaurácie. Street Cafe Restaurant sa odstupuje s celou značkou, s licenciou na Bystro.sk. Je možné si tu dokúpiť dve parkovacie miesta a čo je možno takým bonusom, odstupuje sa s kompletným zariadením, s plnou výbavou a je možné si dohodnúť aj prepis auta. V tejto reštaurácii veľmi radi obedujeme. Využívame aj donáškovú službu s veľmi milými donáškarmi. Donášková služba je promptná. Každý deň majú aj mesité, aj bezmesité jedla, čiže vždy si vieme vybrať, či sladké alebo slané, po prípade v lete šalát, takže za mňa reštaurácia úplne na jedničku. V tejto reštaurácii radi kúpime naše denné menu. Je tu príjemné prostredie, utulné. A najviac zo všetko mi chutil asi palacinka s kožným sírom. Máte sen? Rozmýšľate o svojom vlastnom biznise? Mám pre vás ideálnu príležitosť. Už od zajtra viete byť majiteľom tejto prevádzky. Verím, že sa vám prehliadka páčila a ďakujem za pozretie videa.